ako môžete kúknúť sa na ten vlak, čo je tam napísané. Dobre, nebudem to ďalej obkecavať a môžeme ísť na to. To je jednoduchá hra, neviem, či vás bude baviť, ale snáď, hej. To je moja chyba. Celkovo. Tak. No, zatiaľ je to ľahké. Zatiaľ. Pointa tejto hry je veľmi jednoduchá. Proste vás naháňa tento chlapík a vy nemôžete nabúrať, alebo keď narazíte takto, tak on vás doženia, keď ešte raz, tak on vás vlastne chytí. Teraz to bola moja chyba, keď takto narazíte do vlaku, tak tuším, už vás nechytí. Takže taká jednoduchá hra, ja neviem, či vás bude baviť, ja som si ju len tak stiahol. Na celku baví. No, zatiaľ je to nuda. Ale tak, no. Bude to potom väčšia zábava. To zo začiatku je ešte veľká nuda. A už tu máme účko. Ešte nám chýba enko a tuším, keď sa nemýlim, tak získame odmenu 500 týchto peniažkov. A tu je koláč. Tak, ten potrebujeme na splnenie misie. Jak vidíte, tak celku mi to ešte ide, ale vidíte, ešte iba jedenkrát to je. No, čo som hovoril, tak to nie je tak ľahké. Takže to nie je také ľahké, no. Keby sa niekto pýtal, kto to vedľa mňa hovorí, nejak to je počuť, tak z toho takto si nevšímajte. No, a už tu máme enko, áno. A teraz sme získali odmenu. Krabičku. Aha, tak okej. Tieto bodky do robotky sú úplne najlepšie. A, tu dvakrát. Takže teraz pôjdeme rýchlo. A už máme onú bronzovú flaštičku. Takže tak. Ako hra celku samotná, ako je celku dobrá, keď som sa kúkal na tie hodnotenia. Tak. Keď dáte tak možno 10 lajkov, tak vám urobím pokračovanie. Hop. No, teraz som to počuntil trošku. Opa, prepáč. Chyba. Prepáčte, teraz je to moja chyba. Ja som nevedel. Čo ja viem, pre začiatok prvé videjko by mohol mať
10-15 minút možno. Alebo možno aj pol hodinu. Uvidíme. Tak, aha, už sa nám to zvýšilo na 2-krát, a keď ešte 2-krát, takže 4-krát. Tyjo. Prepáčte za menšie nevenovanie sa komentáru, niečo som tu teraz riešil. Tak, toto je celku dobré. No. Takže, no ako hovorím, tak ako ja natáčam teraz prvýkrát, no. Takže prepáčte za nedávanie toho komentáru. Takže tuto sú nejaké nejakú tlonu. 3 kľúče tam mám, to je dobré. Pozrieme sa do shopu. V shope koľko mám? 2500. No, skateboardy si ešte takto 5 kúpime. Tak, môžeme ísť. Tak. Prepáčte, ja som vám zabudol ten skateboard predstaviť. Ono je to vlastne takto a vlastne keď prejdem, tak skateboard vybuchne, ale vybuchne aj ten vlak, alebo do čoho narazím. Nechápem, ako môže cez to drevo vyletieť s tým jetpackom, ale tak keď už tak, no tak dobre. Teraz vedľa mňa je niekto, nebojte sa, to som nebol ja. Tým, keď ste to nepočuli, tak to neriešte, ale keď ste to počuli, tak som to ja nebol, to niekto vedľa mňa je. Prosím vás, ospravedlňte ma. Tak, mohol by som si aj toto vylepšiť trochu. Ten jetpack nech je dlhšie. Tak, ne, toto nie. A toto nech je dlhšie. Ne. Tak, tieto dve sú dobré. Môžeme ísť ďalej. Jak vidíte, tu lištu hore na tie hodiny, tak to si vôbec nevšímajte. To takto drží. Ale ten skateboard je na dlho docela dosť. Jeda. No. 2 koláčiky, to není. Je to ortina. Klíč. Áno, správny Slovák. Použijeme jeden klíč. Ježiš Maria, ja som není Slovák, ja som Čech.
Ja som úplne teraz mimo, lebo to je taký stres prvýkrát natáčať, ty vole. Au, au! Tak už 2 kľúče nebudem. No, šop. Aj ten magnet si vylepším a kúpim si skateboard, ešte jeden. Tak. Teraz som si aktivoval zase skateboard. Ja si myslím, že už keď možno... No, uvidíme. Že už možno by sme to za chvíľku mohli ukončiť. Možno. Len možno. A možno ten čas pretiahnem až na... No, to sa zišlo. Tak na 20 minút možno. No, a som v riti. No. No, tak ja si myslím, že asi dneska pre prvý diel by sme to mohli ukončiť. A potom, čo ja viem, keď tam bude 5 až 10 lajkov, tak teda dáme ten ďalšie pokračovanie a vidíme sa ďalšieho videa. Ahoj! Zajtra?